Raz, dva, tri, už to ide, výborne. Prvá pieseň je moja debutová, nesie názov Vesmír. Chcela som tak tematicky. Nie je to síce úplne o fyzike, odblesky slnka, východy jahmy, studené rána, keď sme mohli skryť svoje myšlienky pred rannou rosou, zrazu sa cítiť, byť nahou a bosou. Byť nahou a bosou. Naram. Ukážem ti hviezdy, taram pam, tam, kde láska hniezdi. Otvorím ti dvere do krajiny zeme, budem tvoj vesmír, na teba kreslím prstom po tele, spojme postele, budem tvoj vesmír, na teba kreslím prstom po tele, spojme postele. S tebou je tak nádherné žiť, dotkneš sa ma a vnímam ten cit, tak drž ma za bedrá, letíme na planétu dobra. Budem tvoj vesmír, na teba kreslím prstom po tele, spojme postele, budem tvoj vesmír, na teba kreslím prstom po tele, spojme postele. No tak ma miluj, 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 od večera do rána. No tak ma miluj, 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 hlasy zlaďme do soprána. Chcem byť tvoj vesmír, na teba kresliť prstom po tele, spojiť postele. Ja chcem budem tvoj vesmír, na teba kreslím prstom po tele, spojme postele. Budem tvoj vesmír. Ďakujem pekne. Dámy a páni, dobrý večer. Vítajte v Centre nezávislej kultúry, vítajte v záhrade. Vítame všetkých, ktorí si našli cestu sem a vítame aj všetkých, ktorí sa budú pozerať prostredníctvom live streamu a tiež sa budú rovnako ako vy môcť zapojiť do veľmi zaujímavej diskusie. V prvom rade ale ďakujeme pekne Andreji Lovužeckej, ktorú poznáte aj pod pseudonymom Andy Lou, bude nás prevádzať celým dnešným večerom, takže ešte jeden potlesk pre ňu. No, poznáte asi taký trošku blbý pocit, keď niečo hľadáte, dajme tomu kľúče, a viete, že niekde v tej sieti časopriestoru okolo vás sú, ale netušíte kde. A netušíte, kedy sa vám zjavia. A takéto hľadanie so šťastným koncom sa skončilo pred 10 rokmi. 4. júla 2012 oznámili experimenty Atlas a CMS v Európskom stredisku pre jadrový výskum CERN objav Higgsovho bozónu, čím sa skončilo polstoročie hľadania tejto častice. Čo tento objav znamenal, prečo si ho teraz pripomíname, čo znamená pre vedcov a celkovo pre vedu dnes, tak o tom sa budeme rozprávať s dvomi o čosi vzdelanejšími a o čosi inteligentnejšími ľuďmi ako som ja. A to je doktorka Lucia Anna Tarasovičová, Universität Münster. A rovnako aj profesor dr. Boris Tomášik z Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici a tiež Fakulty jadrového a fyzikálneho inžinierstva ČVUT Praha. Aby nás do toho celého rovno zasvetili in medias res, tak na začiatok si vypočujeme ich dve prezentácie a dámy majú prednosť.
Dobrý večer. Dobrý večer. Tak ja by som vás chcela uviesť do tejto problematiky a predstaviť vám Higgsov bozón, čo to je a prečo to hľadanie trvalo tak dlho a prečo ho môžeme prirovnať aj hľadaniu ihly v klopke sena. Dobre. Takže začneme tým, kde sa nachádzame a na akých škálach sa vôbec nachádzame, keď sa rozprávame o Higgsovom bozóne. Čiže na začiatok tu mám takú obyčajnú muchu, tu asi všetci dobre poznáme, má približne 1 cm. No a keď by sme ju chceli deliť a deliť, tak by sme sa dostali až k molekulám, ktoré majú rozmer približne 0,1 až 1 nanometer, teda sú malé, ale tie sa ešte ďalej skladajú z atómov. A keď od pána Rutherforda, z jeho experimentov vieme, že atóm sa ďalej delí ešte na jadro a elektróny. Čiže máme tu naše jadro, ale jadro sa ešte ďalej delí na protóny a neutróny. Tie majú rozmer približne 1 Fermi, čiže je to ako keby 0,15 nul a jednotka na konci. Čiže naozaj veľmi malé číslo. Ale ešte v 60. rokoch minulého storočia sme zistili, že ešte aj protón sa ďalej delí. A delí sa na 3 kvarky. No a tieto kvarky a elektróny podľa našich terajších vedomostí sa už z ničoho neskladajú a teda ich môžeme nazvať fundamentálnymi časticami. A takýchto elektrónov a kvarkov existuje viacero druhov, nechcem zachádzať do detailov, no ale tu som chcela len ukázať, na akých škálach sa rozprávame. No a tieto častice majú nejakú hmotnosť. A tu prichádza do hry Higgsov bozón. Čiže vieme povedať ako keby, že Higgsov bozón dáva týmto časticiam hmotnosť. A tak nie je to úplne tak, ako na tomto obrázku, že im povie, že si tučný, ale skôr je to tak, čím viac sa kamaráti s nejakou časticou, tak tým je tá častica hmotnejšia. Čiže skôr je to taká pozitívny vzťah. Čiže preto je taký dôležitý, lebo nám vysvetľuje, odkiaľ máme hmotnosť. No. Higgsov bozón však nie je stavebná častica hmoty. Nenachádza sa v ničom a teda ho nevieme len tak nájsť, ale zároveň vieme, že reaguje nejak s ostatnými časticami hmoty. On sa na ne rozpadáva a z teórie vieme vypočítať, že s akou pravdepodobnosťou sa na ktoré častice rozpadáva. Čiže tu som vybrala zo pár takých pekných usmievavých častíc, na ktoré sa náš Higgs môže rozpadávať a vidíme, že tie pravdepodobnosti sú nejakých 60% na tieto B kvarky až po 0,02% na myony. No a experimentátori si musia vybrať, že ako ho teda budeme hľadať. Vieme napríklad, že keby sme namerali takéto 2 kvarky, tak môžu prechádzať z Higgsa. Lenže problém je v tom, že experimentálne sú nejaké obmedzenia, teda musíme ich nejak obísť. A na objav Higgsovho bozónu sa zvolil kanál tento. Čiže máme tu len 0,2% pravdepodobnosť, že sa náš Higgs bozón rozpadne na 2 fotóny, čo sú častice svetla. Je to síce málo pravdepodobné, ale tento kanál alebo tieto 2 fotóny sa dajú relatívne ľahko zrekonštruovať v experimente. Čiže preto si vedci zvolili práve tento rozpad na objav. Ako som povedala, Higgsov bozón nie je stavebná častica žiadnej hmoty a preto ho musíme nejako vytvoriť. No a správne miesto na vytvorenie novej častice je urýchľovač, alebo teda zrážky protónov. Čiže Higgsov bozón bol objavený v CERNe. CERN sa nachádza pri Ženeve na švajčiarsko-francúzskych hraniciach. No a tam sa nachádza veľké urýchľovacie centrum. A jeden z urýchľovačov, teda ten najväčší, je veľký hadronový urýchľovač, ktorý sa nachádza pod zemou, 60 až 100 metrov pod zemou a sú na ňom 4 veľké experimenty. Atlas, CMS, LHCb a ALICE. A práve štúdiom Higgsa, alebo teda objavom Higgsovho bozónu sa zaoberajú 2 z nich, a to je Atlas a CMS. A tu som ich zobrazila na tomto obrázku, aby ste si vedeli predstaviť, aké obrovské sú tieto experimenty. Čiže tu je naznačený človek, ktorý je asi takýto veľký, a oproti nemu je takýto obrovský atlas.
a tu je CMS, tu je takýto maličký človečik a tiež je to také obrovské. Čiže potrebujeme naozaj veľký aparát, aby sme namerali také maličké častice. No a ako to vyzerá, keď sa nám teda protóny zrazia? Nezrážame nikdy jednotlivé protóny, ale protóny sú v takých zväzkoch, čiže je tam spolu veľa protónov a keď sa to zrazí, tak vlastne tie zväzky sa prekryjú. To znamená, že máme v jednom časovom okamihu strašne veľa zrážok a z nich vznikne strašne veľa nových častíc. Čiže my musíme všetky tieto častice zachytiť a potom nejako z toho vykoumať, či tam ten Higgsov bozón vznikol alebo nie. Čiže vďaka tomuto obrázku som sa takto prirovnala, že je to vlastne ako hľadanie ihly v kope sena, pretože máme tam toho neskutočne veľa a chceme nájsť jednu jedinú vec. No a teraz povedzme, že sme namerali teda 2 fotóny a ako vieme zistiť, či naozaj pochádzajú z toho Higgsovho bozónu, tak využívame zákon zachovania energie. Ten myslím, že všetci poznáte, napríklad elektrická energia sa nám tu mení na svetlo, alebo keď niečo zahrievame, tak dostaneme teplo. Čiže to, čo dáme, energiu, tak to sa nám aj vráti. Čiže keď vypočítame energiu týchto 2 fotónov, tak by sme mali dostať to, čo bolo na začiatku, teda energiu Higgsa. A zároveň vieme z relativity a z tejto veľmi známej rovnice, že S rovná mc na druhu, že je nejaký vzťah medzi energiou a hmotnosťou. Čiže my z tej energie vieme vypočítať hmotnosť. No a to je to, čo sa meria. Čiže my konštruujeme takéto grafy, kde na tejto x-ovej osi budeme dávať tú energiu alebo tú hmotnosť tých 2 fotónov a na y-ovú os, že ako často sa to vyskytlo. No a ak by sme merali 2 fotóny, ktoré spolu vôbec nesúvisia, tak by sme dostali nejaké pozadie. Ale ak by v tom pozadí sa objavila častica, ktorá sa na tie 2 fotóny rozpadáva, tak by sa nám tam začal objavovať takýto kopček. A čím viac štatistiky budeme mať, tak tým bude ten kopček výraznejší. Presne toto sa odohralo. Čiže v roku 2012 tieto 2 experimenty, Atlas a CMS, publikovali tieto 2 obrázky, kde presne vidíme na tej x-ovej osi tú hmotnosť tých 2 fotónov a vidíme, že tu sa nám objavil takýto úplne malilinký kopček, ale už tento malilinký kopček stačil na to, aby títo vedci z týchto 2 experimentov vedeli zároveň s inými meraniami povedať, že tento kopček je náš hľadaný Higgsov bozón. Čiže namerali to pri rovnakej hmotnosti, približne 125 GeV a bol to ten objav. Čo tento objav znamenal, bolo, že o rok na to bola udelená Nobelová cena a dostali títo 2 páni, François Engels a Peter Higgs. A oni to nedostali za ten objav toho Higgsovho bozónu, ale dostali to za vytvorenie toho teoretického modelu, pretože tie hmotnosti musíme nejako teoreticky zapísať. A oni vlastne vytvorili ten mechanizmus, ako tie častice môžu mať hmotnosť. A tento mechanizmus si vyžadoval existenciu tejto častice. Čiže to, že sme tú časticu objavili, dokázali sme, že to, čo oni si vymysleli, je pravda. A vlastne za to dostali tú Nobelovú cenu. No a odtedy vlastne prešlo už 10 rokov. Áno. Odtedy prešlo 10 rokov a vedci z kolaborácie Atlas a CMS ďalej merali Higgsov bozón a čo sa im podarilo namerať, vybrala som len 2 také zaujímavé výsledky. Jedna je, že teda merali tú hmotnosť toho Higgsovho bozónu v rozpadoch na rôzne iné častice a podarilo sa im to namerať s veľmi maličkou chybou, čiže toto už vieme aký je ťažký ten Higgsov bozón. A zároveň merali, ako veľmi reagujú s inými časticami, to znamená, že ako sa majú radi. A toto je v tomto obrázku. Čiže sú tu rôzne častice a oni merali, ako veľmi sa majú radi teda s tým Higgsovým bozónom. A tá čiara, ktorá tu je nakreslená, je predpoveď z toho modelu. Čiže to, čo predpovedali pán Higgs a Engels, je nakreslené tu. A vidíme, že veľmi dobre naše dáta zodpovedajú tomu modelu. Čiže vieme naozaj veľmi dobre s veľkou presnosťou popísať, čo sa deje. Avšak stále toho veľa nevieme. Čiže situácia je taká, že stále máme veľké otázky, ktoré nevieme zodpovedať
A jednou z nich je napríklad, prečo je taký veľký rozdiel v hmotnostiach častíc, pretože máme kvárky, ktoré majú veľmi veľkú hmotnosť, až po elektróny a neutrína, ktoré nemajú takmer žiadnu hmotnosť. Vesmír sa rozpína a v jednej časti svojho rozpínania sa za veľmi krátky čas rozpínal veľmi veľkú teda vzdialenosť a my nevieme, čo je dôvodom tohto rozpínania. Ďalej vieme, že v vesmíre je tmavá hmota, ale nevieme, čo to je, prečo to tam je, ako to súvisí s X-om. Ďalej, všetci poznáme gravitáciu, sme vďaka nej tlačení k Zemi, ale v porovnaní s jadrovými silami je táto sila neuveriteľne slabá. Čiže tiež je tu otázka, prečo je tá sila tak slabá. A vieme, že máme aj hmotu, aj antihmotu, ale v našom vesmíre je prevaha hmoty. A to tiež nevieme, že prečo. Čiže stále je tu veľa otázok, ktoré vedci a potenciálni vedci stále majú čo hľadať a čo zodpovedať. Čiže, aby som to zhrnula, v roku 2012, konkrétne toho 4. júla, bolo oznámené, že teda vedci po polstoročí našli Higgsov bozón. O rok na toto vyvolalo udelenie Nobelovej ceny. Za posledných 10 rokov sme vďaka veľmi presným meraniam a veľkým štatistikám dokázali, že táto teória je správna a veľmi dobre popisuje to, čo sa deje v prírode. Avšak teraz stojíme tu s veľkými otázkami, ktoré stále potrebujú odpoveď. Dámy a páni, dobrý večer. Ja vám strašne veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. Je tu oveľa viac ľudí, ako som zvyknutý na svojich prednáškach. Chcem vám poďakovať ešte skôr, než vás to prestane baviť a odídete. Hej? Tak ako, preto vám ďakujem teraz. Dúfam, že vás to bude baviť až do konca. Tak, ja si ešte zoberiem toto tu. Má to byť diskusia. A diskusie často majú problém, že nikto nevie naštartovať, že niekto musí dať prvú otázku, aby sa to vôbec naštartovalo. Tak som si povedal, že si ich dám sám. Takže ja si dám dve otázky, na ktoré si teda aj zodpoviem. Ja som ináč užiť, ja som na to zveknutý. Ja dám otázku a odpoviem si na ňu. To je taká bežná naša prax. Tie dve otázky, na ktoré si budem teda ja odpovedať, ale vy môžete dávať doplňujúce, je, že prečo sme vôbec takí nadšení, že máme Higgsov bozón? Na čo ho potrebujeme v tom systéme elementárnych častíc? Odpoveď na to je, že pretože dáva hmotnosť, tak chcem povedať, že ako dáva hmotnosť. Čo to znamená, že dáva hmotnosť iným časticiam? No, ak si máme na toto zodpovedať, tak musíme ísť úplne k fundamentom. Jo, ešte som zabudol povedať. Vy sa môžete sa pýtať už teraz, ako môžete sa pýtať na život, to je taká normálny mód pýtania sa, ale môžete sa pýtať aj cez túto technológiu, keď si pôjdete na slido.com, tam je taký kódik, dáte si ho na ten kódik, môžete písať otázky. Výhodu to má, že aj keď nie ste tu a pozeráte to cez Facebook, tak môžete na to slido písať otázky a nám sa tu ukážu, možno aj odpovedať budeme. No, ináč, keď ešte chcete nepísať, tak tam je ten QR kódik a keď si ho naskenujete, tak vás to tam rovno hodí. Tak, ideme k fundamentom. Čo je základným princípom častíc, a nie že časticovej fyziky, mám sa stáť na krížiku, čo je základným princípom sveta, toho, ako je svet vybudovaný. Akože keby ste mali, možno, že niektorí fyzici, že keď zomrú a budú mať tú jednu otázku na Boha, oni to už vlastne vedia, je, že ako si ten svet poskladal, tak on im povie, že je to symetria. Je to kalibračná symetria. Teórie sú symetrické. Teraz som vám povedal tú hlbokú pravdu, všetci na to pozeráte, spovedete, jasné, symetria. Ako ináč? Tak to si musíme trošku ale objasniť, že čo to je symetria. Okay? Ja si zoberiem takúto technologickú pomôcku. Ona síce není úplne symetrická. Pozrite, keď ja poviem symetria, tak normálny človek si predstaví, že pozrite, toto je symetrický tvar. Prečo je symetrický? Lebo keď ho takto otočím, tak sa vlastne vôbec nezmení. Jo, proste ten obdĺžnik je symetrický, lebo, teraz som v úzkých, lebo takto, keby som si dal os, a otočím ho okolo tej osy a vy ste zatvorili oči, kým som to otáčal, tak vy si vôbec nevšimnete žiadnu zmenu.
Okay? To je symetria. A máme rôzne symetrické tvary, ako takto si ľudia predstavujú, takto ľudia rozumejú pojmu symetria. Jo, že máte geometrický útvar, spravíte s ním nejakú zmenu, ale po tej zmene to vyzerá rovnako ako pred zmenou. Máme pred voľbami, ja si dovolím lacný vtip, to je ako keď sa v zime opravujú cesty. Jo, tiež po tej zmene to vyzerá rovnako ako pred zmenou. OK, tak teraz to už bolo také rozšírenie toho pojmu symetria, jo? Pretože normálni ľudia si pod symetriou predstavujú len to, čo je v geometrii symetria. Proste mám nejaký útvar, viem, že ho môžem transformovať, môžem ho zmeniť a po tej zmene to bude vyzerať rovnako. Ale my môžeme v matematike zadefinovať symetrie. Proste máme nejaký objekt matematický, my budeme mať nejakú teóriu toho, aké máme elementárne častice, ako spolu tie elementárne častice fungujú, ako na seba pôsobia silami, ako interagujú. A v rámci tejto teórie môžeme spraviť zmenu, ale tie interakcie zostanú rovnaké. Toto je fundamentálna vlastnosť tých našich teórií, ktorými popisujeme svet. A poďme sa na to, ja skúsim ešte jeden príklad. Čo sú to tie kalibračné symetrie? Aha, toto som práve povedal a zabudol som to ukázať. Čiže symetria je, keď máte objekt, spravíte s ním nejakú zmenu a po tej zmene ten váš objekt vyzerá takisto, ako vyzeral. Toto je všeobecná definícia symetrie. Jo? Ten objekt môže byť hocičo. Nemusí to byť iPad, alebo nemusí to byť nejaký geometrický útvar. Tak, poďme teraz pozrieť, že čo myslím tou kalibračnou symetriou. Ja to skúsim, toto není celkom kalibračná symetria, ale skúsim to priblížiť na príklade. Tak, toto je typická olympijská víťazka. Kvôli familiárnosti hovoríme jej Petra. Okay? Tak, Petra vynikajúco lyžuje. Pozrite sa, toto je Petra a toto je tiež Petra. Hej. Ale rozdiel medzi tými dvoma Petrami je, že tá ľavá Petra je Petra v Záhrebe a tá pravá Petra je Petra, si musím prečítať, v Cortine d'Ampezzo. A OK, Petra lyžuje všade fantasticky a vyhráva, ale v tom Záhrebe Petra lyžuje z nadmorskej výšky 1000 metrov nad morou dolu na nejakých 700 a v tej Cortine lyžuje z 1700 metrov na 1400. A tej Petre to je úplne jedno. Je jedno, že či je o koľko je to, 700 metrov vyššie, ona stále lyžuje fantasticky. Vidíte, že lyžuje rovnako. Viete, že to dalo práce nájsť tie dva obrázky. Lyžuje rovnako, lyžuje všade dobre, všade má rovnaký štýl. Tá technika lyžovania sa nezmení. Jo? Je jej jedno, kde sa posunie vo výške. A teraz do toho prihodím trochu fyziky. Je jej jedno, kde bude na gravitačnom potenciáli. My tomu hovoríme, s výškou súvisí nejaká veličina, ktoré hovoríme gravitačný potenciál, súvisí to s potenciálnou energiou, to je len pre expertov, nemusí vás to desiť. Ale ona, keď sa posunie vyššie, tak sa posunie na vyšší gravitačný potenciál, ale lyžuje úplne rovnako. Pohyby sa nemenia, vyhrávanie sa nemení, vyhráva stále. Lyžuje rovnako, aj keď je niekde inde. Takže, teraz do toho zapojíme tú symetriu. Zmeníme výšku, ale celý ten proces lyžovania je taký istý. On je symetrický vzhľadom na tú zmenu výšky. Ten proces lyžovania, to jej lyžovanie, moje by asi nebolo, ale jej lyžovanie je všade perfektné, jo, všade vyhráva a nezávisí od toho, či ku gravitačnému potenciálu pripočítame nejakú konštantu. Toto už zaváňa kalibračnou symetriou, že k tomu potenciálu môžeme pripočítavať nejakú konštantu. Tak, a teraz spravíme veľký krok, ktorý zametiem pod koberec, lebo teraz by to bolo moc technické. Ale toto je základný princíp, ako my budujeme tie teórie o tých elementárnych časticiach. Ten základný princíp je, že my vlastne povieme toto. No, tieto častice interagujú takou teóriou, tam sú nejaké potenciály, že keď ich budeme nejako meniť, a teraz je nejaký predpis, istý predpis, ako ich môžeme meniť, tak tá teória musí byť symetrická. Tie výsledky sa nesmú zmeniť, ak my budeme robiť tieto zmeny s tými potenciálmi. A pretože my máme rôzne interakcie. My vo fyzike máme 4 interakcií, 3 z nich vieme takto riešiť, to je elektromagnetická, silná jadrová, slabá jadrová. Tie vieme týmto princípom riešiť. Oni sa odlišujú tým, že aká je tá povolená zmena potenciálov. Jo? V jednom prípade
ten predpis na tú zmenu je jeden, v inom prípade ten predpis na tú zmenu je iný, je to nejaký matematický predpis, ale princíp je vždycky rovnaký. Predpovede teórie sa nesmú zmeniť, keď budem robiť tieto transformácie. A to je tá symetria, ktorá hovorím, že je teda akože základným stavebným princípom našich predstav o tom, ako elementárne častice spolu interagujú a vôbec ako tá teória tých elementárnych častíc je poskladaná. Volá sa to kalibračná symetria. Tak fajn, teraz sme to pochopili. No, teraz má to isté problémy. A prvý problém, ktorý tam je, alebo veľký problém, ktorý tam je, že tie interakcie sú sprostredkované časticami. Proste sa musí od jednej častice nejaká sprostredkujúca častica prísť k druhej častici a preniesť jej energiu a hybnosť. OK, to by bolo fajn. A teraz my vieme z prírody, že niektoré z nich majú hmotnosť. To sú častice, ktoré sprostredkujú slabé jadrové interakcie, volajú sa dvojité V a Z. Ale oni nesmú mať hmotnosť z hľadiska tých symetrií. Tá symetria sa nedá dodržať, ak tie častice majú hmotnosť. Takže máme teraz problém, máme rozpor, pretože máme krásnu, elegantnú teóriu symetrickú, ako nádherné, my sme nadšení zo symetrií, akurát to celkom nefunguje. Tá symetria není úplne dokonalá, pretože tie častice nesmú mať hmotnosť, aby tá symetria fungovala a oni potvory majú. A teraz bolo treba vymyslieť, že ako im tú hmotnosť dajú. No dalo by sa s tým žiť, že im ju proste pripíšeme rukou, že povieme, no tak majú tú hmotnosť, tá symetria není dokonalá, ako mnoho vecí není dokonalých, tak ani symetria nebude. Aj vo fyzike mnoho symetrie je narušených, aj táto sa ukáže nakoniec, že je narušená. Ale ten trik je to je ten trik, s ktorým prišiel Higgs. Ten Higgs bol inšpirovaný predchádzajúcimi prácami Landau a tak ďalej. Ale v tomto je práve tá genialita, alebo tá inovatívnosť toho triku. Že on vymyslel takúto vec. Tá teória zostane taká, aká je. My nebudeme časticiam pripisovať, že oni majú hmotnosť. Teória zostane taká, aká ako Petrine lyže zostanú také, aké sú. Ale my povieme, že príroda, vesmír si vyberá taký stav, ktorý tú symetriu narušuje a vďaka tomu častice dostávajú hmotnosť. Poďme sa na to trošku pozrieť. Napred som hovoril, že narušuje sa tam symetria. Čo si pod tým predstaviť? Narušuje sa tam symetria. Trošičku. Pozrite. Tu je... Ten pán není až tak dôležitý ako ten nástroj teraz. Toto je bas-gitara. Höfner 500/1 som sa dočítal. Tiež som sa dočítal, že je to ikonická bas-gitara. Tak teraz mám otázku pre obecenstvo, či viete, kto hráva na takejto ikonickej bas-gitare. Yes! Paul McCartney. A Paul McCartney nám narušuje symetriu. Pozrite, tá gitara je fajn, lebo ona je v podstate krásne symetricky spravená. Toto je inšpirované huslovým tvarom. Husle sú tak pekne symetrické. Ale v istom momente na tú basu alebo na tú gitaru musíte natiahnuť struny. A tie struny majú hore hrubú a dolu tenkú. Keby mali všade rovnaké, tak je to o ničom. Že? No. Máme interakciu s publikom, to je super. No, a tie struny narušujú symetriu. Jo? Pretože tie struny sú jedna vľavo hrubá a druhá vpravo tenká. A teraz máme toho Pala, ktorý je ľavák. A keďže je ľavák, tak tú gitaru drží opačne a má tú hrubú strunu, keby sme takto postavili tú gitaru, tak jeho hrubá struna, teraz sa musím pozrieť na tie strany, jeho hrubá struna je vpravo, zatiaľ čo túto Adrianova hrubá struna je vľavo. A tomu potom majú ešte prispôsobené tie basy, že aby mal túto perleť z dola, aby si tam nemlátil do tej peknej basy a tú elektroniku má tento z dola, tento je má na druhej strane. Čiže tá basa začala na začiatku symetricky. Okay? Basa je symetrická, ako to telo je urobené symetricky. No ale v istom momente sa na to musia natiahnuť struny a tam sa musíte rozhodnúť. Alebo ten výrobca sa musí rozhodnúť. Robím basu pre praváka, alebo robím basu pre ľaváka. A poruší tú symetriu. No, poruší tú symetriu. A takto sa rozhoduje aj príroda. Myslím, že tam mám niečo napísané. Symetria toho Higgsovho pola je v tom, že ono kedysi malo nulovú hodnotu. Pre jednoducho si povedzme, že ono môže mať kladnú alebo zápornú hodnotu. No je to trošku komplikovanejšie, ale už by som to nedokázal ukázať rukami. Čiže predpokladajme, že ono môže mať kladnú aj zápornú hodnotu a symetrická v tomto prípade je len nula, lebo je v prostriedku. Hej, nulu môžete otočiť z kladnej na zápornú, ostane to stále nula. No.
Ale v istom momente si to Higgsovo pole vybralo buď tú jednu, alebo tú druhú. A v tom momente porušilo symetriu. Výsledkom je, že my sa teraz nachádzame v Higgsovom poli. Všade je Higgsovo pole a to Higgsovo pole tým, že sú častice v ňom, to ešte vysvetlím ako, tak im dáva hmotnosť. Ale toto je teraz dôležité. Higgsovo pole vyplňa celý vesmír, čiže netreba si myslieť, že dobre, v CERNe majú experiment Atlas a tam zrazia 2 protóny a tam je Higgsovo pole. Tam tiež. Ale ono je v celom laboratóriu, ono je aj v Ženeve. Nie len v Ženeve, aj na Slovensku máme Higgsovo pole, v Bratislave je Higgsovo pole. Teraz tu je Higgsovo pole. Vo Zvolenie je Higgsovo pole dokonca, prosím vás pekne. Jo? Takže Higgsovo pole je úplne všade. Jo? A teraz, ako to Higgsovo pole dáva tú hmotnosť? Musíme si uvedomiť, čo to znamená hmotnosť. Jo? A ja na tú hmotnosť mám takúto... Hmotnosť je nechuť hýbať sa. To sedí, to si každý vie predstaviť, že? Keď je niečo ťažké, tak s tým ťažko pohnete. Keď je to ľahké, pohnete s tým ľahko. Kolobežkou pohnete ľahko, ale skúste potlačiť železničný vagón. Ten je ťažký, ten nepotlačíte. Hej? Proste má to veľkú hmotnosť, ťažko tomu ani zabrzdiť by som to neodporúčoval. Hej? Akože bez rukou. Hej? Proste potrebujete veľké sily na to, aby ste tomu zmenili pohybový stav. To je hmotnosť. Jo? Hmotnosť vám hovorí, ako ťažké je zmeniť tomu pohybový stav. Pre expertov toto je zotrvačná hmotnosť. No a teraz ten trik je v tom, že vlastne vy vyrobíte tej častici, akože urobíte taký mechanizmus, že tým časticiam sa bude ťažko meniť pohybový stav, aj bez toho, aby oni naozaj mali tú svoju vlastnú hmotnosť. To je Higgsov mechanizmus. Tuto mám príklad. Zase je to príklad. Hej. Toto si predstavte, že by bolo Higgsovo pole. Hej. To, keď skončíme, tak tam urobím reklamu, tam je bar, tam sa všetci môžete sústrediť. A takto bude vyzerať to Higgsovo pole, ktoré tam vytvoríme. Teraz do Higgsovho pola vojde častica. Častica v podstate chce len prejsť na druhú stranu, pretože tam, viete, starší páni a tak. A chce rýchlo, lebo to treba rýchlo. Ale Higgsovo pole s časticou začne interagovať a častica veľmi ťažko sa rozbehne, aby sa dostala tam, kde chce. To znamená, že tá častica sa cíti, ako keby odrazu mala hmotnosť. Jo, lebo má tú vlastnosť, hej, že veľmi ťažko zmení svoj pohybový stav. Pretože to Higgsovo pole ju drží, interaguje s ňou. Jo? Dokonca čím viacej interaguje, tým väčšiu hmotnosť cíti tá častica. Takto ten Higgsov mechanizmus naozaj funguje. To je ten Higgsov mechanizmus. Jo? A toto je to dôležité. Preto je ten Higgsov mechanizmus dôležitý. Toto je to, čo on vymyslel. On a priatelia, teda, aby sme boli spravodliví. Hej, Higgsov mechanizmus. Takto sa tým časticiam dynamicky generuje hmotnosť. Dobre, a teraz, čo je to ten Higgsov bozón? No, častica už sa dostala kam chcela. Máme znova Higgsovo pole. A teraz Higgsovo pole excitujeme. My na to máme také neutrálne slovo excitujeme. Keď to dáte do prehliadača, tak napíše, že vzrušíme. Tak vzrušíme alebo excitujeme to Higgsovo pole. A tým Higgsovým polom sa šíri vzruch. Jo? A keď sa ním začne šíriť vzruch, tak sa každý na tom chce nejak podieľať. Každý chce vedieť, čo to ten vzruch bol. Hej? A to Higgsovo pole sa excitované vytvorí takýto nejaký... Dobre, zhluk už je príliš ako obrazovo povedané, ale vlastne sa to Higgsovo pole nejak vzbudí a toto sa prejaví ako tá častica, ktorú objavili v CERNe. Jo? Čiže to je znak toho, že máme Higgsovo pole. Preto bol ten objav taký fajn, lebo vlastne to súviselo s tým Higgsovým mechanizmom a prejavilo sa to ako Higgsov bozón. Čiže toto je ten Higgsov bozón. Tak, to som vám chcel povedať a toto vám tu nechám. Môžete sa pýtať otázky. Ďakujem vám veľmi pekne zatiaľ. Ja vám to nechcem ani prerušovať. Ako, pokojne hovorte ďalej a nie, práve naopak. Tak ak môžeme, poprosíme tento stolík, dajme to do stredu. Áno, toto, čo tu máte pred sebou, slido.com, je to parádna vec, pretože na rozdiel odo mňa vy máte tú výhodu, že tá otázka môže byť totálne primitívna a nikto nebude vedieť, kto sa ju pýtal, lebo vo finále aj tak sa ju budem musieť opýtať ja. Prosím, ruky hore, kto má za sebou nejakú fyzikálnu minulosť?
To je všetko? Tak ďakujeme pekne, že ste prišli. No a pre ostatných bude táto druhá časť, ako keby po týchto prezentáciách ide diskusia, kde naozaj budú padať aj jednoduché otázky, pretože veľmi radi to chápeme cez tieto metafory, ktoré ste už naznačili. Ľudský mozog je jednoducho taký, máme to radi a budeme v tom pokračovať. Takže poprosím ešte raz Anu Tarasovičovú, Luciu Anu Tarasovičovú, aby som všetky mená spomenul, a rovnako aj Borisa Tomášika. Nech sa páči, poďme na to. Vy ste to teraz nepočuli, ale že ty poď do stredu, ja pôjdem na kraj. A to je asymetrický. Že aby sme boli symetrickí. Dobre, tak zatiaľ dáme prednosť. Ja som si povedal, že ako bývalý hokejista by som presne vedel opísať, že čo som robil a kde som bol, keď sme sa stali majstrami sveta. Obletelo to spoločnosť, médiá, teraz je to 20 rokov. Čo ste vy robili toho 4. júla, keď ste sa dozvedeli o takomto prevratnom objave? Poďme takto do minulosti, 10 rokov dozadu, najskôr pri Lucii. Čo ste robili? Kde ste boli? Ja neviem, pretože ja som vtedy ešte teda nebola vo fyzike, takže ja to neviem. Dobre, tak to rovno presmerujme. Boris? No keby som vedel, tak sa pozriem do kalendára, ale fakt neviem, akože myslím, že som sledoval nesledoval som priamo prenos, lebo ono to bolo streamované, ale že som proste sledoval nejaké tlačové správy, že čo sa vlastne deje. A k tomu smerujem, že ako sa ako keby dostala k vám tá informácia? No tak ono sa klebetí predtým, ale CERN si vlastne dáva už teraz dosť pozor, lebo tak vie, čo dokážu médiá. Takže vydáva tlačové správy na takéto podujatia. Ale toto bolo očakávané podujatie, pretože toto bolo očakávané už muselo byť len kvôli tej logistike, lebo ono to bolo urobené vo veľkom cernskom auditóriu, kde boli tuším len vybrané miesta, kde sa ľudia mohli dostať, takže to bolo dopredu ohlasované, že toto sa udeje. Takže... Ja som počul, že niektorí tam prespali, aby vôbec mohli tam byť. No, presne tak, takže... Sama študenti, teda letní študenti v CERNe stáli v rade pred tým auditorium. No jasné, OK. Takže toto bolo akože nie také neočakávané, ale sú iné objavy, ktoré sú v CERNe, ktoré výjdu proste tlačovou správou. Hej. My to vieme, teraz je tá stratégia trošku taká, že my to vieme možno od také 3 hodinky skôr, že dostaneme tú tlačovú správu, aby sme sa mohli prípadne pripraviť, čo sa čaká. No dobre, toto to znamenalo teda pre tú vedeckú oblasť, ktorí boli v tom. Čo to znamenalo pre tú laickú verejnosť, pre bežného občana, ktorý nesledoval to, čo sa deje v CERNe? Čo znamená ten objav dnes pre nás? Čo znamenal pre nás vtedy? No neviem, mňa teraz napadá len taká všeobecná odpoveď, že vlastne nám to odhaľuje, aká je štruktúra sveta. Že proste jedna z hypotéz sa a nie, že potvrdila, niektoré zomreli. Lebo v podstate až do toho objavu, kedy bol ten Higgsov bozon potvrdený, že áno, takáto častica existuje a má takúto hmotnosť, tak existovali aj iné predstavy, ono sa to s tou hmotnosťou dá riešiť aj ináč a niektoré z nich proste boli odpísané týmto. A to je ináč ten moment, kedy sa niečo naučíme. Čiže to prvé, čo by som povedal, akože naša ľudská vedomosť o tom, čo vieme o vesmíre, sa posunula. Neviem, že či si to všimli všetci na uliciach, ty si možno všimli titulky v novinách. Hej. To je možno zase, dobre, keby sme to posunuli ďalej, to je možno ďalší ako užitočný efekt toho, že ľudia si všimli, že existuje CERN a existuje veda. A je tak užitočná zrovna Higgs bozon. Ono možno raz bude, určite je, ale všeobecne tá veda určite je užitočná. Dôležitá vec na tom bola tá, že prišlo to konečne po tých dlhých rokoch, tuším 48 rokov to trvalo,
Jeho existenciu predpovedal Peter Higgs už v roku 1964. Editori CERNu ho vtedy odmietli s tým, že je to bez zjavného významu pre fyziku. Čo to znamená? Myslíte, že možno nevideli to, čo videl on, alebo nedokázali to oceniť? O čom to bolo vtedy? No, asi nevedeli oceniť ten potenciál toho, čo vymyslel. Možno to nepochopili. A čo on videl a iní nevideli? No on vlastne vymyslel tú matematiku a celý ten mechanizmus za tým, ako tá hmotnosť môže byť bez toho, aby celá tá teória, ktorá bola doteraz, padla. A tak oni to možno nevideli. Ono je to vlastne tak, že ten mechanizmus sám o sebe, že nejaké pole má nenulovú hodnotu a vďaka tomu niečo dostane hmotnosť, ten bol v podstate známy už niekde 30. rokoch Lev Landau prišiel s takouto teóriou a používalo sa to. Ale v prípade Higgsa je to prvýkrát, kedy on povedal, že toto pole je elementárne. Že to pole sa neskladá, že to pole naozaj je spojené s časticou, ktorá je ako elementárna častica v zmysle, že sa neskladá z niečoho iného. Lebo ten mechanizmus funguje vo fyzike, dokonca v iných oblastiach, nie v časticovej fyzike, ale sú to také zložené polia. V supravodivosti to funguje, ale tam sú to nejaké Cooperovské páry dvoch elektrónov, ktoré tvoria toto pole. To nie je jednoduché pole, ako u Higgsa. Toto bolo prvýkrát, čo vlastne on prišiel s touto myšlienkou. Ale nadviažem teda ešte na ten CERN, že na tom si to možno ľudia uvedomili, že je to potrebné. Bola aj možnosť, že by k tomu neprišlo? Že jednoducho ešte stále by neprišiel ten rok 2012 a ani teraz by sme nehovorili o Higgsovom bozóne? Bola. Dajme slovo aj dáme. Ak by mal inú hmotnosť, tak by sme ho neobjavili. Ja som počul aj také teórie, že ako na to treba naozaj miliardy pokusov a že keby sa spravilo naozaj len 5 miliónov pokusov a vykašľali by sa na to, tak OK, tak asi neexistuje. To je pravda. Áno, treba na to naozaj veľmi veľa tých zrážok a som ukazovala, že teda pravdepodobno, že sa nejak rozpadne a že my to teda ešte aj nameráme, takže naozaj potrebujeme toho veľmi veľa tých zrážok, aby sme ho našli a potvrdili. A bolo to také, že dobre, tak budeme hľadať ešte ďalších 50 rokov, alebo naozaj okolo roku 2000-2005 to bolo stále bližšie a už tí vedci vedeli, že aha, sme blízko niečoho. Tak vlastne ono sa dúfalo, že už na tom predchádzajúcom urýchľovači ho nájdu, ktorý čo bol v CERNe. On bežal do roku 2000. No, približne. A oni vlastne dúfali, že už ho nájdu tam. Po tom roku 2000 už čo, stávky začali, že bude, nebude, kedy to bude? Možno, že niektorí typovali, lebo boli, ešte aj v 2000 rokoch boli významní fyzici, ktorí vraveli, že podľa mňa tá hypotéza nie je dobrá. Alebo že podľa mňa tá hypotéza neplatí, povedzme tak, neplatí, bude niečo iné. Takže naozaj to bolo vyriešil sa tento problém. Ono sú dve veci, že či ten Higgsov bozón, či ten mechanizmus naozaj je takto, že ten mechanizmus je jednou časticou. A druhá vec, ak je, akú to má hmotnosť. Lebo môže byť, je to, čo Lucia vraví, že môže byť, že on existuje, ale my budeme mať problém ho nájsť, že vlastne nevieme kde. Je dobré hľadať, keď viete kde, s tým, že viem, kde sú, že keď viem, že kde som v tej štruktúre časopriestoru tie kľúče dal, tak to je fajn, to sa potom dobre hľadá. Ale keď neviem, kde sú, tak to je blbé. Tento prvý blok už teraz oddelíme pesničkou, ale posledná otázka, ktorú teraz dám, je to, že ten bod, ktorý prišiel a o ktorom sa rozprávame, ten 4. júl 2012, čo sa v tom vašom svete vtedy skončilo a čo sa začalo? Lucia. Myslíte vo svete fyziky? Áno. Tak ja by som to asi povedala tak, že sa skončila nejaká éra neistoty, že vlastne nevieme, či je ten mechanizmus správny, či teda sa niečo objaví alebo neobjaví a hlavne to bol taký prvý veľký objav na tom novom urýchľovači, ktorý vlastne aj potvrdil, že to bolo dobré, že sa teda postavil a všetky tie peniaze sa do neho investovali, že to bolo také hneď na začiatku sa to podarilo. Čiže tí vedci si vydýchli pred politikmi, že máme od vás peniaze, ešte stále sme nemali Higgsov bozón. Nerobíme to síce preto, ale vydýchli sme si. Poďme na to. Andy Lau, nech sa páči.
Ja vždy zabudnem na ten kábel. Ako mladé dievča, už je to za nami. Po stromoch som liezla s našimi chlapcami. A vždy, keď na strome zlomili halúsku, hádzali mi chlapci čerešne za blúzku. Keď boli zvedaví, čo to mám pod blúzkou, odháňala som ich zelenou halúskou. Ubránila som sa viac menej úspešne. Nikto nesmel siahnuť na moje čerešne. Neverte mládencom, keď sa vám zapáčia, vyjedia vám všetky čerešne z koláča. Chlapci neublížia, kým hľadia zo stromu, keď zoskočia dolu, čakajte pohromu. Keď sa na vás chlapec zadíva úprene, ako tie čerešne budete červené. Keď sa na vás šuhajú sme pod fúsky, rýchlo vyberajte čerešne spod blúzky. Čerešne sú zrelé a blúzka priúzka, nič vám nepomôže zelená halúska. Ďakujem pekne. Ja som tak jedným očkom už pozrel do aplikácie Slido a preto som sa v úvode pýtal, že koľký z vás majú fyzikálnu minulosť, či tam budú ľahké otázky. A je tu otázka, no poďme na to. Prečo sa vybral kanál rozpadu s malou pravdepodobnosťou? Nedal sa zvoliť kanál s väčšou pravdepodobnosťou? Urýchlilo by to jeho objav? OK, Lucia, nech sa páči. Dobre. Áno, sú teda rozpadové kanály s vyššou pravdepodobnosťou, ako som to ukázala. Problém je, že všetky tie častice vznikajú pri úplne rôznych procesoch. Takže tie fotóny, aj Z-bozóny alebo kvarky nevzniknú len, keď tam je Higgs bozón. Oni vzniknú pri rôznych zrážkach, rôzne procesy tam prebiehajú. No a napríklad ten najpravdepodobnejší kanál, ktorý bol na tie B-kvarky, tak tie B-kvarky sa naozaj veľmi ťažko rekonštruujú. Oni sa ďalej rozpadávajú a proste v konečnom štádiu musíme namerať strašne veľa častíc a tie musíme potom spojiť a vlastne, aby sme sa dostali k tomu Higgsovu bozónu, je to naozaj komplikované. Zatiaľ, čo tie fotóny sú fotóny proste. Tie ako vzniknú, tak preletia cez ten detektor a keď ich nameráme, tak to sú tie fotóny, ktoré vznikli z toho Higgsovho bozónu. Čiže hoci je to tak veľmi nepravdepodobné, tak pre tých experimentátorov na začiatok to bol ako vhodný proces, lebo to vedeli dobre namerať. Mali na to systém, ako toto zmerať. A vlastne postupne teraz s časom sa naozaj merajú aj napríklad tie kanály s tým botom B-kvarkom. A doplním ešte jednu vec, pretože v tomto celom by som sa ešte lepšie orientoval. Ja som sa trošku pripravoval na tú diskusiu, ale keby som bol úplne, že na úplnej nule, to nechcem, aby ste rozoberali, že čo je úplná nula, ale teda svet okolo nás vie fyzika vysvetliť cez fungovanie fundamentálnych častíc. Higgsov bozón opisuje zloženie hmoty okolo nás. Témou tej diskusie je Higgsov bozón a z toho zloženia dvoch slov sme laickej verejnosti nevysvetlili tú druhú časť. Dá sa ten bozón vysvetliť na nejakom úplne jednoduchom príklade? OK. Rozmýšľam, ku komu by som to
ako prirovnal. Dobre. Takto, sú dva typy častíc. Ja viem, len teraz ma žiadna Petra Vlhová nenapadla. Sú dva typy častíc. V zásade všetky častice, rôzne ich môžeme deliť, ale všetky častice delíme do dvoch skupín, bozóny alebo fermióny. Jedni sú podľa indického fyzika Boseho, druhé podľa Taliana Fermiho. A oni sa kvalitatívne odlišujú. Výsledok je asi taký, že ináč toto vedia ľudia zo školy. Fermióny sú elektróny a keď si spomeniete, že ste kedysi mali chémiu, tak vám tam hovorili, že majú také šípky a že nikdy nemôžu byť dve rovnaké šípky pri sebe. To bola chémia. A toto pravidlo sa volá Pauliho vylučovací princíp, ktorý hovorí, že nikdy nemôžu byť dva rovnaké fermióny úplne rovnaké. To v tej chémii sa prejavujú. A toto je tá hlavná vlastnosť fermiónov, ktorými sa odlišujú od bozónov. Bozóny sú zase také častice, pre ktoré neplatí tento princíp a oni môžu byť rovnaké. Oni dokonca sú veľmi radi rovnaké. To sú fermióny to sú takí tí uzavretí, ako sa to volá, introverti, oni chcú byť ďaleko od seba, oni nechcú byť rovnakí a bozóny to sú mladí ľudia, ktorí prídu do záhrady, dajú si pivo a je ich tu strašne veľa a oslavujú spolu. Proste bozóny sú radi spolu. Vlastne z fermiónov sa skladáme my, ako hmota, všetko. Bozóny sú vlastne tie výmenné častice, ak si to predstavíme, že sú dve deti, ktoré si hádžu loptu, tak tie deti by boli fermióny a tá lopta by bol ten bozón. Alebo ja som ešte jeden príklad počul a môžete ho pokojne poopraviť. Pri výrobe koláču máme niečo, čo ho drží pokope, nejakú múku, maslo, mlieko, čokoľvek. A máme tam potom niečo, čo ho ozvlášňuje, nejaké hrozienka, ja neviem, orechy. A že to sú tie fermióny a to, čo drží ten koláč pokope, to mlieko, tá múka, že tak to môžu byť tie bozóny. Dalo by sa aj tak? V podstate áno, ja by som povedal, že áno. To by bolo to silové pole, ktoré tam pôsobí a to sa dá rozložiť na tie bozóny. Tie bozóny. Yes. Od predpovede po objav prešlo skoro 50 rokov. Ja som v úvode spomenul teda, že CMS a Atlas oznámili objav Higgsovho bozónu, ale ak si to dobre predstavujem podľa tých prezentácií, tak to sú dva rozličné týmy, ktoré pracujú nezávisle. To znamená, že kto si to pripisuje teda, že áno, my to máme, je to na svete? Obidve tie kolaborácie. Tak jeden bol prvý, hádam, nie? Nie, oni to oznámili naraz, dokonca tie články vyšli v jednom tak časopise. To je teda náhoda, jasné. Oni sú dva týmy a vlastne pracujú na rovnakých úlohách alebo hľadajú rovnakú fyziku. Čiže je tam komunikácia. Oni sa vlastne doplňajú. Práve, že tam nie je komunikácia. Aha. Oni sa doplňajú, aby sme vedeli, že ak sa to namerá na jednom, tak môže to byť chyba. Niečo sa mohlo pokaziť, že tam niečo namerali. Ale ak to namerajú na obidvoch nezávisle, rovnako, tak vieme, že to je. Čiže oni používajú rôzne technológie, sú to úplne iní ľudia. Aj tie experimenty sú ináč vystávané, aby to bola vlastne kontrola. Jeden je kontrola toho druhého. Čiže aj tak som nedostal odpoveď na to, že nie je jeden človek, ktorý by dvihol ruku, mám to, ako vo futbale, že on dal gól a dobre, ten mu prihral a ten vytvoril akciu, u vás nikto nedal gól. Všetci spolu. Tímová hra, je mi to jasné. Ono sa to dokonca ani nedá, lebo to je to, čo Lucia mala tú čiaročku, tú čiaru, kde tam ten pupáčik rástol, hej? A on ten pupáčik, to je ten signál. A on rastie pomaličky. Mm-hmm. Čiže to není, že proste nemenovaný fyzik príde do svojej kancelárie 25. júna o 17:38, zjaví sa mu niečo na monitore a povie yes! Jo, takto to nefunguje. A tak som si to predstavoval. No, a ešte keď si predstavíme tie veľké experimenty, nemohol to byť jeden človek, ktorý postavil, to sa nedá. A potom som tiež počul, že keď už k tomu prišlo, tak aj tak ešte stále všetci tí vedci držali trošku také rúško tajomstva, že nie sme si úplne istí kvôli médiám a tak ďalej. Je to aj kvôli tomu, že ten Higgsov bozón sa ťažko skúma, že aj potom, ako sa už objavil, sa ťažko pomenovali možno niektoré vlastnosti jeho? No, v prvom ten objav bolo, že objavili sme novú časticu. Uh-huh. No, v princípe to nemusel byť Higgsov bozón, mohla to byť hociaká častica. Teraz sa musíme pozrieť na tie vlastnosti, okrem tej hmotnosti. To je prvá, ale má to napríklad ten spin, ktorý už Boris spomínal, to sú tie šipky, tak napríklad to je vlastnosť častice a tak ďalej.
tiež sa skúmali tie rôzne rozpadové kanály, či to presne sedí, až vlastne potom vieme povedať, či to bol naozaj Higgsov bozón. Čiže aj možno kvôli tomu bola tá opatrnosť, že ten prvý objav nebolo všetko preskúmané, neboli všetky tie vlastnosti už známe. Ono ináč tá opatrnosť je na mieste, pretože tak ako sa ten objav vlastne rodí postupne, pomaly, hej, že to není, že ten jeden signál a tam je on, že to musí byť, že ten signál, ktorý vidieť v tom grafe, ako Lucia ukazovala, ten signál musí byť výrazne nad tým pozadím. Tá krivka je to pozadie, hej. A proste, jak sa postupne naberajú a spracovávajú dáta, tak ten signál postupne rastie. A človek by bol zvádzaný k tomu, že áno, veď ten kopec tam už je, už ako dneska telefonujme do New York Times, hej, ale to je nebezpečné, pretože on môže aj zmiznúť. Jo? A naozaj sú štandardy, ktoré hovoria, že v podstate, keď to jednoducho poviem, aký vysoký ten kopec, aký výrazný má byť nad tým pozadím a vtedy sa dohodneme, že toto je objav. Ja som zažil objav, ktorý, ako nedáva sa to ako objav, ale už sa v lete šuškalo, zjavuje sa časti, už je to na 2,5 sigma. Ste mali dvihnutú ruku. No ale to je to, viete, akože tí ľudia, on by hocikto chcel zdvihnúť tú ruku, hej, a teraz keď to zmizne, tak on bude ten lúzer, hej, ktorý to povedal a ono to vtedy zmizlo. Jo, že proste sa to dvíhalo počas toho leta, ten signál, a jak sa naberali ďalšie dáta a spracovali ďalšie dáta, tak sa ukázalo, že to bola štatistická fluktuácia. To je úplne normálny jav. Proste to sú štatistické fluktuácie, ktoré môžu nastať a my si musíme nie je to cieľom, že tá štatistická anomália nejaká je vlastne cieľom tých vecí? Nie, my nechceme štatistickú anomáliu. Štatistická anomália to je normálna fluktuácia, normálne náhodné javy, ktoré stále bežia. Ale my chceme objav častice. To není náhoda, že tam je stále. Jo? To je systematický efekt. Tá častica tam je. A ten problém je, že keď Lucia ukazovala ten graf, čo to znamená? To vlastne oni musia preskúmať všetky páry častíc, páry fotónov v tomto prípade. A problém je v tom, že ak tie dva fotóny pochádzajú z Higgsovho bozónu a vy dosadíte do toho nejakého vzorca, ako ukazoval, že vypočítate tú energiu alebo tú hmotnosť, tak oni vám dajú hmotnosť Higgsovho bozónu. Ale ak nepochádzajú, tak vám dajú nejakú hmotnosť. A nikdy žiadny fotón neletel a nemával vlajočkou, že ja som z Higgsovho bozónu. Jo? Akože to sa nedá. Takže jediné, čo môžeme spraviť je, alebo čo oni môžu spraviť v experimente, zobrať všetky páry, kde je väčšina náhodných. Väčšina je náhodných. A aj medzi tými náhodnými proste tá čiara bude lietať hore-dolu. To je normálna štatistika, normálne štatistické fluktuácie. Jo? A my nechceme štatistickú fluktuáciu. My chceme tie, ktoré pochádzajú z Higgsovho bozónu a tie potom ale systematicky budú padať na tú jednu hmotnosť, na to jedno miesto. A tam vyrastie ten kopec. Len to proste potrebuje určité množstvo dát. O Higgsovom bozóne asi to vedia aj mnohí, ktorí sú tu, sa v tých médiách písalo ako božskej častici. To sme ešte nespomenuli a to je taká nejaká priorita. Ak ste boli v rozhovoroch už pred 10 rokmi, tak určite ste dostali otázku, že prečo vlastne tá božská častica, čo to hovorí? No tak tá prezývka vznikla podľa jednej knihy, čiže napísal ju vtedy vedúci fyzik vo Fermilabe a on napísal teda, v preklade sa tá kniha volá tá božská častica. On však tú knihu chcel nazvať nie God particle, čo by bola teda anglický preklad, ale goddamn particle, teda ako to mám preložiť? Neprekladáme to. A narážal tým na to, že teda ju nevieme nájsť. Že to len vydavateľ teda povedal, že to nie je vhodný názov knihy. Tak ju nazvali tú knihu Higgs nebol to vtedy ešte Higgs bozón, ale proste ako God particle, teda božská častica. A vysvetlenie je možno aj v tom, že odpovedá na tie otázky, ktoré si ľudstvo odjak živá kladie, a teda to, že vlastne z čoho to celé vzniklo a keď prišiel, tak odrazu dal veľa odpovedí, možno nie všetky, ale mnoho z nich. Dal veľa odpovedí, ale ja ináč tiež neviem, prečo by to mala byť božská častica. Neviem si predstaviť, prečo Pán Boh má radšej Higgsov bozón ako top quark napríklad, alebo niečo také. Ja by som žiadnu z tých častíc neuprednostňoval. Tak to už do vzťahov nevidíme, ale do toho vesmíru môžeme ísť, aj keď sme už jeden vesmír počuli, tak teraz to bude možno nejaká iná skladba Andilov, poďme na to znovu.
A my sa pozrieme, že čo sa pýtate, čo sa pýtajú mnohí, ktorí pozerajú túto diskusiu cez livestream. Dúfam, že to budú zase nejaké obligátne, úplne banálne otázky. Teraz vám ukážem, ako neviem po anglicky. Do tretice všetko dobré. Už potom možno si to zapojím aj sama. Môžem? Už ste sa dorozprávali. Hush, my dear, it's been a difficult year, and terrors don't pray. Innocent victims, trust me, darling, trust me, darling. It's been a lawless year, I'm a man of three fears: integrity, faith, crocodile tears. Trust me, darling, trust me, darling. So look me in the eyes, tell me what you see. Perfect paradise, tearing at the seams. I wish I could escape it, I don't wanna fake it. Wish I could erase it, make you hurt, believe, but I'm a bad liar, bad liar. Now you know, now you know. Asking for problems, problems, problems. I wage my world on the world inside. Take my gun to the enemy side. I've been asking for, oh, I've been asking for problems, problems, problems. So look me in the eyes, tell me what you see. Perfect paradise, tearing at the seams. I wish I could escape it, I don't wanna fake it. Wish I could erase it, make you hurt, believe, but I'm bad liar, bad liar. Now you know, now you know. I'm bad liar, bad liar. Now you know, you're free to go, free to go. Ďakujem pekne. Raz, dva. Toto je podľa mňa taká trošku aj skrytá kritika na vás, pretože čo je teda ten Higgsov bozón? Lebo raz hovoríte o častici a raz o poli. Oboje. A máte to tam. Ono, my keď ideme na štruktúru elementárnej časti, štruktúru sveta, tak vlastne sa začneme baviť o kvantových teóriách poľa. Všetko je pole. Jo. Ale keďže je to kvantované pole, tak tie kvantá toho pola sú častice. To je to, s čím človek má hneď problém, ako sa začne venovať kvantovej mechanike. Že proste pole sa má časticové prejavy. Hej, a to nemusíme ísť ani Higgsovmu polu. To stačí ostať pri elektromagnetickom poli, ktoré na nás teraz svieti, vďaka ktorému teraz vysielame a tak ďalej a tak ďalej. Toto elektromagnetické pole sa skladá z častíc. Teraz tuto nemusíme riešiť, lebo tie svetlá, to kľudne tomu môžeme rozumieť ako polu a vlnám.
A keď sa dostaneme na úroveň tých častíc, ktoré sú strašne malé a energie sú oveľa menšie než tie, s ktorými tu máme dočinenia, tak tie jednotlivé častice sú naozaj dôležité. Takže to pole má časticové prejavy. A nie je to možno aj o tom, že od malička sme boli zvyknutí si k tomu dať nejakú predstavu, že ten atóm vyzerá ako nejaká guľka, ten elektrón je nejaká guľka, čo tu lieta, ten protón je nejaká guľka, pritom ono je to iba moja predstava a pritom ide o pole? No, Či? to je ten vzruch toho poľa, tak No. Nie je to tá guľka, ktorú si predstavujeme a ktorú my kreslíme do tých pekných prezentácií. Ja zvyknem hovoriť, že ľudový Štúr nepoznal kvantovú mechaniku a preto nevymyslel slovenské slovo na častice. Proste máme predstavu, čo je častica a že by sme ho ako zrodili ešte raz. Alebo máme polia a predstavujeme si niečo pod poliami a častice a niečo pod nimi. Vy ste hovorili, že teda má to vplyv na hmotnosť vecí. Ak by sme vedeli ovplyvniť to Higgsovo pole, vedeli by sme ovplyvniť hmotnosť veci? Vedel by som ovplyvniť hmotnosť tohto džbánu? Ja by som asi len uviedla na pravú mieru, že tento Higgsovo pole dáva hmotnosť časticiam a nie tým veciam, ktoré tu máme. Ktoré sú z častíc. Áno. Či? Tak, ale hmotnosť napríklad tých kvarkov je veľmi malá. Oni keď sa spoja do protónu, tak ten protón má oveľa väčšiu hmotnosť, ako je hmotnosť tých kvarkov. A vlastne tam zohráva už úlohu tá energia. Čiže oni nejak spolu ako by som povedala, interagujú, alebo tak spolupôsobia. Áno, veľmi dobré slovenské slovo. Spolupôsobia. A vlastne to spolupôsobenie má nejakú energiu. Vlastne už hmotnosť protónu dáva viac menej táto spolupôsobenie tých kvarkov, tú hmotnosť. Takže hmotnosť tomuto džbanu dáva spolupôsobenie kvarkov a protónov. Čiže odpoveď je, ak zrušíme Higgsovo pole, schudnete len málo. Jo? Ale To som chcel. rozpadnete sa. A toto som tiež o ňom počul, že on sa preto tak ťažko nejako skúma, pretože on je ako naša vláda a stále sa rozpadá. Že by sme skúsili niečo spraviť s Higgsovým polom a... No ale to je výzva, to skôr s tou vládou niečo. Takto, problém je, to čo vraví Lucia, to je, že tie kvarky sami o sebe, on dáva hmotnostným kvarkom, ale to je strašne malá časť hmotnosti toho protónu. A naša hmotnosť sú protóny a neutróny prakticky. Máme nejaké elektróny, a tej nevážia skoro nič. Ale on zmení hmotnosť aj elektrónov a teraz ide chémia. Ak sa zmení hmotnosť elektrónu, elektrón bude ďalej od jadra v atóme, bude viazaný menšou silou, teda závisí od toho, ako sa zmení, hej, môže byť väčšia, môže byť menšia. Keby elektrón bol ľahší, tak bude od atómu ďalej, bude viazaný menšou energiou, bude ľahšie ten atóm oddeliť ten elektrón. Keď to bude takto, tak molekuly budú držať ľahšie, bude oveľa ľahšie rozbiť molekuly. Keď bude ľahšie rozbiť molekuly, tak sa rozbijeme. Naše molekuly nebudú držať pohromade. Čiže toto by bolo v podstate... musíme presvedčiť chemikov, že Higgsov bozon patrí do chémie. Ale v podstate hmotnosti elektrónov veľmi ovplyvňujú to, aké sú väzbové energie medzi atómami v molekulách. Myslím si, že v tejto fáze sme pomerne prešli už cez tie elementárne veci. A chcel by som trošku nahliadnúť dopredu, pretože to nás vždy tak fascinuje, že vlastne tie vedecké objavy majú vplyv na to, ako veci vnímame. Dnes ich vnímame úplne inak ako v roku 1500. Môže mať toto teda vplyv na to, ako sa aj v budúcnosti budeme pozerať na celý chod toho vesmíru a to, čo si dnes predstavujeme ako samozrejmosť, tak niektoré veci sa úplne zrušia? Ja si nemyslím, že sa zruší niečo. Pretože... No, hej, rozmýšľam, že čo by sa malo zrušiť, alebo ako to je. Takto. Zmeniť. Možno. Ja som rozprával o tých symetriách. Že toto je náš základný pohľad, že čo je ten vedúci princíp, na ktorom sme vystávali svet. To je nový koncept. No, ako není to 20 rokov, je to možno, ja neviem, 60 rokov niekde to začalo, 70 alebo tak nejak sa začali rodiť tieto teórie, takže to není Newton.
to je nový koncept a dneska proste toto považujeme za základný koncept. Či ho budeme považovať za základný koncept za 100 rokov, to teraz neviem. Ale rozhodne toto nebol tá naša základná predstava pred 100 rokmi, povedzme. Keď sme pred 100 rokmi, ako v takomto čase sme akurát nejako tápali a hľadali zákonitosti kvantovej mechaniky. A o symetriách sme vtedy... Až vtedy sa začali rodiť symetrie, pretože vtedy Emmy Noether niekedy okolo tohoto dátumu publikovala jednu svoju prácu, veľmi zásadnú, ktorá hovorí, že symetrie vo fyzike súvisia so zákonmi zachovania. Že zákon zachovania energie má ako veľmi fundamentálny zmysel, že to nie je len tak. OK. Takých 40%. Ale narážal som možno viac na to, že keď okolo roku, dajme tomu tých 1980-90, to bolo vo fáze, že pracujeme na tom, aby sa objavil ten Higgsov bozón a aby sme k tomu prišli. V roku 2012 sa objavil, tak keď sme teraz v roku 2022, vieme, že sa pracuje na niečom, čo sa môže objaviť v tom 2050, 2060. Áno? Tak možno by som tu začala hmotnosťou neutrín, čiže to sú nejaké ďalšie fundamentálne častice, ktoré máme. Sú to tie fermióny. A podľa tej teórie, ktorú máme, tiež by mali mať nulovú hmotnosť, ale už vieme, že teda nemajú. Nevieme, akú veľkú ju majú, to sa stále veci snažia. Teraz momentálne prebiehajú experimenty, ktoré sa to snažia zmerať, akú malú ju majú. Ale tiež nemáme vysvetlené, prečo majú tú hmotnosť. Oni sa nekamarátia veľmi s Higgsom. Takže... Hej, asi bez toho, aby sme išli možno do nejakých technických vecí, ale my máme aj v tom štandardnom modeli, tak ako je naformulovaný, s tým Higgsom a s týmto všetkým, je tam príliš veľa zatiaľ na náš vkus, príliš veľa čísel, ktoré tam musíme vložiť rukou, aby to sedelo. Princíp je fajn, ale je tam príliš veľa čísel, ktoré tam treba proste dodať, aby to sedelo. A boli by sme veľmi radi, to je vlastne jaksi gro, alebo jedna z hlavných myšlienok tých snách, ktoré máme teraz, aby sme zistili, aby sme našli nejaký spôsob, že z čoho nám tie čísla vyplynú. Sami o seba, niečo pod tým, alebo niečo za tým. A osobne, jeden druhý, je otázka, na ktorú by ste chceli dostať odpoveď, že naozaj si vravíte, tak toto je pre mňa tá oblasť, na ktorú by som chcel dostať odpoveď. Ja by som chcel nájsť kritický bod QCD. Jasné. Že? Hej, a ja presne, to isté. My dvaja z hodou okolností pracujeme na takej, nie presne tejto oblasti, a trošku príbuznej oblasti, ktorej sa to týka. Tak to je... A vieme to vysvetliť, že čo to je? Kvarkovo-gluonová plazma v malých systémoch napríklad. No, vieme, koľko máme času. Ide o toto, že už sme povedali, protóny sa skladajú z kvarkov. Jo. Z troch. Dajme tomu. Povedzme. A keď sa takýto systém buď zohreje na obrovitánsku teplotu, alebo sa veľmi stlačí, no tak vlastne tie kvarky sa keby oslobodia. Lebo budeme mať veľa častíc. Ako tie kvarky, my sme teraz taký protón dohromady. Hej? My sme up a down. Down. Hej? Kvarky up, down spolu robia protón. Hej? A sedia pri sebe. Ako sa mám správať? Up. Aj my tam? Kľudne. Áno. Neviem, akú má hybnosť. Môžete robiť aj proton-antiprotonové páry. A teraz, ako máme... čiže tí traja sa držia pri sebe, ale keď vznikne veľa častí kvôli vysokej teplote, tak proste tých protónov by tu okolo nás bolo strašne veľa. To keby všetci teraz sem prišli na to pódium, tak odrazu stratíme prehľad o tom, že kto sme my, tí traja, kto ešte diskutujeme, lebo každý by chcel. Tak v takomto systéme stráca zmysel hovoriť o protónoch, lebo všetky kvarky sú si blízke, jo? A celé sa to rozpustí. Ako tie protóny sa ako keby roztopia. Roztopia sa na kvarky. Takémuto systému sa hovorí kvarkovo-gluonová plazma. My sa práve tým zaoberáme, Lucia experimentálne a teoreticky. No a teraz tomu roztopeniu sa, tomu hovoríme odborne fázový prechod, ale nemusíme ísť ani do tých slov. Keď sa roztopí ľad na vodu, tak to je fázový prechod. Hej, roztopil sa ľad, zmenila sa štruktúra. Môže sa voda vypariť na paru, zmení sa štruktúra, to je tiež fázový prechod. Čiže niečo takéto nastáva tam. A teraz
niekedy sa to len tak plynule premení, že povedzme voda na paru. No takto. Voda, keď sa mení na paru, to sa učia deti, tak to vrie. Máte var, detičky sa učia v škole, že pri 100 stupňoch dôjde k varu, teplota sa udrží na 100 stupňoch, to gazdinky vedia, to varia polievku na tých 100 stupňoch, hej. A kým sa všetká voda nevyparí, nevyvrie, tak to stále má 100 stupňov. Toto vieme ináč, jo? Že dodáva sa tam energia a ona sa drží na 100 stupňoch. Tomu hovoríme my fázový prechod prvého druhu. Fázový prechod prvého druhu je, keď sa drží tá teplota, až kým to všetko nevyvrie. 10, 9... OK. A my chceme vedieť, kde je takýto fázový prechod medzi tými protónmi, ako sa protóny topia. On za nejakých okolností je a za nejakých nevieme a my chceme nájsť, kde je tá hranica. Kde to už začína byť ten var a kde to ešte není ten var. A keď to nájdete, tak potom budete šťastní? Dostaneme Nobelovú cenu. Neviem, či my dvaja, ale niekto áno. Sme pred tým úplne posledným záverečným kolom tejto diskusie, tak Andy, poďme dať ešte jednu pesničku a to posledné kolo už dáme do rúk vám, jednak otázkam, ktoré sú tu, ale pokojne, ak máte otázku, ktorú chcete povedať na mikrofón, treba zakričať, treba sa prihlásiť, dostanete mikrofón. A myslím si, že už na veľa otázok sme odpovede dostali, takže nebude to problém. Keby tu ticho nebolo, možno nie som sama, keby to tebe chýbalo. Možno už som dáma, keby z vína ubudlo. Možno sa usmievam, keby sme kývadlo. Možno to predvídam, ja nevidím do budúcnosti, nevidím do teba, neviem, čo ti chýba. Láska ma prekliala, čo som ti nedala, že hľadal si v predstavách, čo som len spravila, stvorila netvora. Nemôžem spať, nemôžem jesť, nedá sa kráčať, nedá sa viesť. Nechcem sa hádať, neviem tu žiť, nemôžem dýchať, nemôžem nič. Nemôžem nič. Keby sa z rána zatmelo, možno lepšie spávam, keby ticho nebolo. Možno lásku dávam, keby z vína ubudlo. Možno sa usmievam, keby sme kývadlo. Možno to predvídam, ja nevidím do budúcnosti, nevidím do teba, neviem, čo ti chýba. Láska nás prekliala, čo som ti nedala, že hľadal si v predstavách, čo som len spravila, stvorila netvora. Nemôžem spať, nemôžem jesť, nedá sa kráčať, nedá sa viesť. Nechcem sa hádať, neviem tu žiť, nemôžem dýchať, nemôžem nič. Nemôžem nič. Ďakujem pekne. Tým, že tých otázok je tu viac, tak povedal som si, že to spravíme opačne. Prečítam ich viac a vyberieme tak, že 2-3, na ktoré odpovieme, lebo myslím si, že veľakrát by sme už omielali odpovede, ktoré tu zazneli, dobre? Čiže sú ešte ďalšie častice, o ktorých si na základe hypotéz myslíme, že by mali existovať, ale ešte neboli objavené, alebo bol Higgsov bozón posledný? Otázka 1. Prečo sa vybral kanál rozpadu s malou pravdepodobnosťou? To sme čítali, OK. Aké sú rozdiely v predispozíciách rôznych kvarkov, ktoré určujú, ako veľmi interagujú s poľom? Čo presne je iné? No napríklad fotóne, že môže cestovať rýchlosťou svetla. Skúšam, či to funguje, to asi nie.
Čo by pre fyziku a naše poznanie znamenalo, kebyže sa teória Higgsovho bozónu nepotvrdí, a dáme tu ešte jednu, aké množstvo tých dát bolo, ktoré ste museli analyzovať, aby sa dostali k objavu Higgsa? Ty si pamätáš, čo bolo na začiatku? Hej, že či ešte nejaké častice sú predpovedané a neboli. Poďme k Tak tomu. áno. Aké? Určite sú a teda skúmajú sa aj častice napríklad. Také bežné napríklad protón sa skladá teda z tých 3 kvarkov, ale sú predpovedané aj častice... Z troch. Ale sú predpovedané napríklad častice, ktoré sa skladajú zo 4 alebo z 5. Také kandidáti na tieto častice už sú objavené a stále sa skúmajú vlastnosti. Ale napríklad sú predpovedané aj častice, ktoré sa skladajú zo žiadnych kvarkov, ale len z gluónov napríklad. To ešte na to nebolo objavené. A tam funguje inak potom rovnaký princíp, že jednoducho musí sa tiež spraviť miliarda pokusov a bude sa čakať, že či a kedy to vyjde? V podstate áno, tiež sú nejaké predpovede, na čo by sa to malo rozpadnúť a tí, ktorí to skúmajú, tiež kombinujú tie častice, na ktoré sa to rozpadne a skúšajú to nájsť. Ale keď si niečo teraz pomenujem, že to bude bozón Peťa Magurského, aj keď neexistuje ešte a raz sa na to príde, tak to bude môj bozón, hej? Treba to trošku lepšie zdôvodniť, ale v zásade áno. Aspoň nejaký problém by bolo treba s tým vyriešiť. Akože nestačí povedať, ja si svoj bozón chcem objaviť, hej. Proste on musí nejak byť zakomponovaný do celej tej štruktúry. Ako treba povedať, že tá štruktúra toho standardného modelu dosť dobre funguje. A dosť dobre funguje znamená, že keď niečo vypočítame a porovnáme to s experimentom, tak to sedí. Hej. Takže ten bozón Peťa Magurského by musel súhlasiť s dátami. Hej, proste to sa nedá len... Súhlasí, to už teraz môžem za neho povedať. To musí Lucia povedať. Čiže ona to meria. Hej. Akože Lucia je nakoniec ten arbiter, ktorý povie, experimentálna fyzička, akože zmerali sme to, nezmerali sme to, súhlasí to s teóriou, nesúhlasí to s teóriou, to je ono. Hej. Čiže samotná častica nedáva zmysel. Hej. Proste tá častica musí s ostatnými časticami interagovať, do nejakého systému musí zapadať. Hej. A teraz ten systém je v podstate dosť pekný. Jo. Zdá sa, že mu chýba polovica ešte, ktorá bude podobne pekná, to možno. Môžeme skúsiť navrhnúť, že jeden zo supersymetrických častíc spomenujeme bozón Peťa Magurského. A keď budem s kolegami, ja im to spomeniem, uvidím, že čo na to povedia. Dajte vedieť, ale potom autorské práva. práva. Dobre. Pri tomto všetkom, keď to počúvam, spievalo sa tu o láske a keď človek takto vidí naozaj ten svet cez tie najmenšie elementárne častice, cez vzťahy a tak ďalej, dokáže sa potom fyzik, chemik takto vzdelaný pozerať na tie bežné veci, napríklad tú lásku vidí ako lásku, ako ju vidím ja, alebo jednoducho je to chemická reakcia, za ktorým je také pole a také častice? Pre mňa je to podľa mňa láska, ako vidíte vy. Pre mňa sú častice v práci a v bežnom živote aj tak nemajú taký efekt na to, čo robím, takže neviem. Ja neviem, ako vy vidíte lásku, tak sa mi ťažko na to odpovedá. To je samozrejme ako láskové pole. No, ale to sú dve odpovede, alebo dve veci, ktoré obidve možno hľadajú pravdu, ale tá pravda je oveľa komplikovanejšia ako len pravda, ktorá by spočívala v hmotnom svete. No, takže to nie sú veci, ktoré by sa vzájomne vylúčovali alebo boli nejak dokonca v protiklade. To sú veci, ktoré sa doplňajú. A to som asi aj chcel počuť. No, to som rád. Keďže sme si povedali, že tá diskusia bude mať 1.5 hodiny, tak toto je priestor na to, aby ste položili naozaj akékoľvek otázky. Pokojne, stačí dať ruku hore, ja to pretransformujem, aby to počuli aj ľudia, ktorí sledujú livestream. Nech sa páči. V minulosti bol objavený Z-bozón, bol Higgsov bozón iba nafúknutý médiami, alebo sa rovná tá váha?
potreboval sa CERN popularizovať, alebo naozaj to bolo významné? Mne sa to neviem. Neviem, ako sa merá významnosť častice. Ten Z-bozón bez toho Higgsovho bozónu by nemal hmotnosť a nemohol existovať a proste ten Higgsov bozón tiež nedáva zmysel, keby ten Z-bozón nebol, lebo on mu vlastne to bola tá motivácia, že on mu má dávať hmotnosť. Takže to je asi taká otázka, že mne príde tá otázka asi taká, že ak mám nejaké puzzle, hej, čo si môžu ľudia skladať do obrázku, takže teraz, že je dôležitejšia tento dielik z toho puzzle alebo tento dielik z puzzle. Bez obidvoch z nich je to nekompletné. No, takže ja myslím, že toto by som na to povedal. Fakt je, že neviem do akej miery, čo je nafúknuté médiami, ale fakt je, že žijeme v inej dobe. Že proste vtedy, keď bol objavený Higgsov bozón, tak sa to nestreamovalo, neviem, či to je dobré alebo zlé, ale je to tak, že tá doba je oveľa mediálnejšia, ako bola kedysi a od toho, aká je mediálna, závisí financovanie a preto sa tomu musí aj veda prispôsobiť, pretože nemôžeme sa tváriť tak ako v 80. rokoch, že proste robíme tu vznešené veci, tak však samozrejme, že dostaneme peniaze. No, nejde len o peniaze, ide o to proste hovoriť stále o význame toho, čo tá veda robí a čo tá časticová fyzika robí a keď nepovieme, aký dôležitý je Higgsov bozón, tak to prevalcuje možno biológia alebo niečo iné, alebo dátová veda. To není sťažovanie sa, že Bože môj, ako sa teraz musíme zviditeľňovať, ale proste zmenilo sa tak, prispôsobili sme sa a možno je to dobre na druhej strane, že proste ľudia sa o tom skôr dozvedia. Neviem, či ľudia čítali o Z-bozóne, keď bol objavený. Asi to nikoho ako bežne nezaujalo. Teraz sa ľudia dozvedeli o Higgsovom bozóne. Čiže aj ľudia majú prísun viacerých informácií, z ktorých si môžu vyberať. Krásna otázka tu pribudla. Možno účinok Higgsovho bozónu prirovnať aj k tomu, čo dokáže človek sám, ak chce niečo zmeniť a čo dokáže skupina, masa ľudí, keď sa spoja pre tú istú vec? Nie. Povedal pán metafora. Mne to skôr evokuje tá skupina masa. Totiž to je takto, že ten efekt Higgsovho bozónu je, že niekomu inému dáva hmotnosť. Iným časticiam dáva hmotnosť. Tie častice, povedzme Z-bozóny, si nedajú sami sebe hmotnosť. My máme, mne to evokuje niečo iné, ešte viacej, keď som počul tú otázku, my totiž máme vo fyzike javy, že proste nejaká, dobre, povedzme, že masa častíc, že viaceré častice sa zoskupia, my hovoríme, že skondenzujú do jedného stavu a vytvoria veľmi zaujímavé stavy, veľmi zaujímavé efekty, ale to je niečo iné, to není Higgsov bozón. Čiže ja by som asi až tak ďaleko nepotlačil tú analógiu s tým Higgsovým bozónom. Ja tiež asi nie. No dobre, priatelia, nech sa páči. Ten Higgsov bozón je teda častica, ktorá má nulovú hmotnosť. Správne? Nie. Higgsov bozón je častica, ktorá má nulovú hmotnosť, iba transformujem. Nie je to správne? Má hmotnosť. Áno, má hmotnosť. Čo sme nemerali. Keby mala nulovú, tak ho Lucia nenájde. Hej, práve pozícia toho maxima, toho kopčeka hovorí jeho poloha, že akú má hmotnosť ten Higgsov bozón. Je to častica s najmenšou hmotnosťou? Nie, práve že je veľmi ťažká oproti napríklad tým kvarkom, z ktorých sa skladáme. Je zďaleka veľmi ťažká. Hej. Ako je potom možné, že sme objavili najprv niečo, čo má menšiu hmotnosť? Z čoho sa to skladá? Rozumiete, Ako je možné, že sme najprv objavili výsledok, ako môžem nevedieť, z čoho niečo tie ľahšie častice? To je fantastická otázka. Ja by som povedala, že ako sme našli kvarky, tak z kvarkov sa skladá ten proton. Takže tie kvarky tam sú. Tie nemusíme vyrobiť, tie tam sú a vlastne keď
napríklad ten elektrón teraz naráža na ten protón, tak on objaví, že aha, tak ten protón nie je jedna, povedzme teraz sa vráťme k tej analógii s guličkami, nie je to jedna gulička, ale v ňom sú 3 guličky. No, on to vidí, on má veľkú energiu, on vlastne prerazí tú vonkajšiu guličku, on vidí. Takže sme objavili tie kvárky, lebo sme zistili, že teda protón nie je jedna gulička, ale skladá sa z tých 3. Takže tak sme objavili tie kvárky, ale tie majú malú hmotnosť, lebo ako by som to povedala, všetko v prírode chce mať čo najmenšiu energiu. Čiže napríklad, keď máme ťažké častice... Okrem pána Tomášika. Ten má obrovskú energiu. Tiež prijal menšiu hmotnosť, keby som mohol trošku... Včera mi to transport... doktor povedal, že trošku... Čiže keď máme nejakú ťažšiu časticu, tak tá nevydrží dlho a rozpadne sa na tie ľahšie, až skončíme s tými najľahšími. Čiže my sa skladáme z tých najľahších častíc. Preto bolo ich jednoduché objaviť, lebo sa z nich skladáme. My ich nemusíme vyrobiť. Sú tu. A všetky ťažšie častice musíme vyrobiť. Lebo tie sa vždy rozpadnú na tie menšie, na tie ľahšie. Nie, celkom. Otázka medzi protónom a kvarkom. Je Higgsov bozón? Higgsov bozón je všade. Higgsovo pole je všade. Teraz, aj vo zvolenie. Teraz, aj vo zvolenie. Pamätá si. Teraz, tu, všade okolo nás, my sme v Higgsovom poli. Hej? Čiže v tomto zmysle je aj medzi protónom a kvarkom, ale ten protón sa skladá z tých kvarkov. Hej? Teraz v nás, hej? My nech prechádzame ním, ono je v nás. Hej? Naše kvarky sa v ňom kúpu. Ale z tej otázky som nadšený, lebo otázka bola, že ako to, že sme napríklad tie ľahšie častice objavili a až potom ten ťažký Higgsov bozón. Pretože tak je to prirodzené. Pretože na to, aby sme vyprodukovali, na to, aby sme v experimente našli časticu s nejakou hmotnosťou, tak najznámejší fyzikálny vzťah je E sa rovná mc na druhú. Hej, to vedia malé deti. Je to na tričkách. Hej. To má zmysel. Hej. Keď to má veľké M hmotnosť, tak na to treba veľké E energiu. Jo? Keď chceme časticu s veľkou hmotnosťou, tak na to potrebujeme urýchlovať s veľkou energiou. A keďže my stále robíme silnejšie a silnejšie tie urýchlovače, ktoré vedia vyrobiť väčšiu a väčšiu energiu, tak napred sme začali s tou menšou energiou a ľahšie častice sa napred objavujú a na tie ťažšie potrebujeme väčšie urýchlovače a viacej energie. To súvisí s týmto. A ja som si uvedomil teraz to, že ako vnímame laická verejnosť energiu a hmotnosť, že pri hmotnosti si všetci povieme, že jasné, tak to je to, že koľko to váži, aké je to ťažké. A energia, fúha, že tak energia čo, áno, akú energiu myslíme. Ale po tejto celej diskusii si uvedomujem, že tá hmotnosť je úplne rovnako komplikovaná ako tá energia. Jedna komplikovaná, jedna je to úplne to isté. My sme kedysi dávno, naši predkovia si zaviedli nejaký systém jednotiek a zaviedli kilogramy a džauly a metre a takto. A to E sa rovná mc na druhú hovorí, že energia a hmotnosť sú zásadne rovnaké pojmy. Vy by ste v podstate kľudne mohli ísť do, asi nemôžem povedať meno obchodu, supermarketu a vypýtať si, teraz musím rýchlo rátať, 10 na 17 džaulov jablk. To je úplne korektná otázka. Hej? Prosím vás, predajte mi 10 na 17 džaulov jablk. Ak vám ja si to iba tak pýtam. Hej? A tie predavačky tomu rozumejú, hej? Ako... Ja chodím do obchodov, kde tomu rozumejú. Ste väčšine hladní potom. To by bolo naozaj veľmi veľa jablk, ale tak 10 na 17 kilo. Čaulov? No tak 10 na 16, to je 3x10 na 8. Rýchlosť. Ďakujem pekne, že ste prišli. Toto je asi debata, do ktorej by sme sa zapájali veľmi ťažko. Dobre, priatelia, dajme ešte nejakú otázočku. Má tento Higgsov bozón niečo podobné, alebo niečo v súvislosti s pozitrónom? Má Higgsov bozón niečo podobné v súvislosti s pozitrónom? Neviem, čo myslíte, ale... Higgsov bozón dáva hmotnosť aj pozitrónu, ale aj, aby sme si uviedli, čo je pozitrón, tak pozitrón je antičastica ku elektrónu. Nie. Nemá to zápornú hmotnosť? Kto má? Nie.
nemá to zápornú hmotnosť. Aj pozitrón má pozitívnu hmotnosť. Nejdem sa pýtať, ktorá je to škola. Ale Toto je rovnako, ako keď vám prídu opravovať potrubie. To kto vám to robil? Kto vás to učil? Áno, to poznám. Ale nie. Hej, pozitrón má takú istú hmotnosť ako elektrón. Presne takú istú hmotnosť a Higgsovo pole s ním interaguje presne tak isto ako s elektrónom. Hej. To, čím sa odlišuje pozitrón od elektrónu, je náboj. Elektrón má záporný náboj a pozitrón má kladný náboj, ale inak má pozitrón rovnakú hmotnosť. Ja, to je zaujímavé. V CERNe je experiment, ktorý vyrába antivodík a jeden z tých experimentov, ktorý robí antivodík, sa skúma, či má rovnakú hmotnosť ako vodík, takže ho háže na zem. V podstate, hej. Súhlasím. V jude to rovnako funguje. Vo váhovej kategórii musia byť podobní, aby sa hádzali na zem. Ale ako bojovať s antihmotovým judistom by bolo blbé, lebo to by ste zblisli a bolo by Ale ja si myslím, že naši dnešní hostia by to zvládli určite. Luciána Tarasovičová, ja ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Boris Tomášik, že ste si našli tento čas. Ďakujem. Ten čas nám tu ubehol, takže v rámci livestreamu je to všetko. Myslím si, že tých otázok je tu ale ešte kopa. Antikopa. Takže pokojne, ešte keď dostaneme, tak sa môžete pýtať, ale v tejto chvíli ďakujem veľmi pekne. Myslím si, že neviem, ako dlho budem zaspávať, lebo tá hlava mi vybuchne, ale to bolo cieľom. Ďakujem veľmi pekne, potlesk pre nich. Ďakujeme. Luciána Tarasovičová, Boris Tomášik. Sprevádzala nás Andilou. A moje meno je Peťo Magurský a som rád, že som tu bol dnes s vami. Dobrý večer a dovidenia.